Priatelia, týždeň je za nami a sme tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. Našou dnešnou témou, respektíve takto, oproti ankete sa nejaké veci zmenili, takže budeme skrátka sa venovať aj 29 MIGom, ale samozrejme sú tam aj iné veci, napríklad obedy zadarmo a podobné paškvily, ale ešte predtým, než začneme riešiť tieto záležitosti, by som vás veľmi rád poprosil o jednu vec. Shadowban znova narasta v plnej sile. Keď som si pozeral včerajšiu, teda minulotýždňovú reláciu, tak mala nejakých 41 500 pozretí. Na to, že to bola neslýchaná arogancia, skrátenie volebného obdobia na 30. september, na to, že vláda bez akejkoľvek dôvery v demisii si toto tu dovoľuje, tak to naozaj nemá logiku. Ja som potom riešil, že ako to vlastne je, či to je len ohľadne tých algoritmov a podobne. A potom jeden môj známy, ktorý veľmi intenzívne sleduje európsku politiku, povedal, že von der Leyenová prijala týchto predstaviteľov, týchto firiem, sociálnych sietí, YouTube, Facebook a tak ďalej, a nejaké memorandum o tom, o tzv. Boj proti hoaxom. A prenastavili sa pravdepodobne na základe rokovania algoritmy tak, aby niektorí komentátori, niektorí ľudia, ktorí fungujú na YouTube a majú nekonformné názory, alebo tie, ktoré nejdú plne v mainstreamom, aby jednoducho ich nebolo vidieť. Nie sú úplne zakázaní, ale jednoducho tie interakcie sú minimálne, ich oveľa menej a tak ďalej a tak ďalej. No, to znamená, zatiaľ jediná šanca, ako toto vyriešiť, je tak, že by ste mohli pokračovať, ak si myslíte, že tento obsah, ktorý ja dávam, má zmysel, aby ho videli iní ľudia, tak prosím vás, dávajte do vyhľadávača moje meno, dávajte názov tejto dnešnej relácii, teda Veci verejné, Roman Michelko. Dajte to 3, 5, 7 krát za deň, aspoň 3 až 5 krát. Dajte to dneska, dajte teda v nedeľu, dajte to zajtra, možno v utorok. Ak toto urobíte, aspoň 60 tisíc bude v priebehu týždňa. Myslím si, že toto je asi jediná šanca, ako teraz vieme vyriešiť zneviditeľňovanie takých názorov. Mimochodom, ja si teda myslím, a povedzte mi, ak sa náhodou mýlim, kedy som ja nejaký hoax dal. Samozrejme, že mám iné videnie a inú interpretáciu toho, čo sa deje, ale nikdy som nepovedal zjavnú nepravdu, nikdy som nepovedal niečo, čo je nerealistické, čo je hlúposť, blúd, čo je fakticky nepravda. Ja interpretujem realitu taká, aká je, a inak možno, ako si to niekto myslí. Preto niekomu vadím a preto som sa dostal medzi ľudí, ktorí akože zavádzajú. Takže toto je vec, ktorá je veľmi dôležitá. Preto vás veľmi, veľmi prosím. Respektíve, ak naozaj chcete, aby nie len vy, ktorí ste už skalní, viete, vyhľadávate si, aby sa to aj iným dostalo, aby to dostali medzi odporúčané videá, tak znova urobte to, čo ste robili. Boli ste perfektní, naozaj o 20 tisíc sa zvýšilo dosah toho videa, z 40 to vyšlo na 60. Asi to bude nejaká nutná záležitosť, ak nechcete, aby alternatívne názory išli úplne, že čím ďalej tým menej a menej, aby upadali. Takže tomu vám veľmi akože vám za to ďakujem a prosím vás za spoluúčasť a spoluprácu pri tom, aby sa to šírilo. Druhá vec je, na konci videa, aby som nepredbiehal, poviem, ako sa posunul projekt Zurinda, kniha. Nebudem dneska dávať už to do obrazu, ale dolu v popiske tam bude zurinda.kniha@gmail.com. Sedeli sme nejaký taký menšia partia nejakých troch ľudí a dohodli sme si štruktúru, dohodli sme si postupnú záležitosť. Asi 12 týždňov postupne budeme dávať na www.kniha.com jednotlivé kapitoly alebo časti kapitol, a
A niekedy koncom apríla by sme radi ukončili tvorbu tejto knihy a v priebehu mája by malo vyjsť. Určite nemá význam, aby vyšla niekedy v septembri alebo koncom septembra. Dobre, toľko k tomu. A teraz poďme k aktuálnym udalostiam týždňa. Tak už za anketkou bola taká záležitosť, že Heger sa teda stretol so Zelenským a slúbil mu bez toho, aby čímkoľvek, čokoľvek konzultoval, respektíve verejne bola deklarovaná požiadavka na naše MIGI. MIGI 29. Poliaci, keď to skúšali, boli takí, ako to sú najväčší rusofóbi a oni to chceli dať cez NATO, cez Rammstein, lebo si uvedomujú, že toto je nejaká bariéra, aj mentálna, aj neviem aká, ako nejakým spôsobom, ktorá sa prekročí. No ale samozrejme, chcieť nejaké, že zvažovanie od Hegera je úplne absurdné. Poviem ale niekoľko zásadných faktov. Táto vláda je vláda bez dôvery. Táto vláda je vláda dočasne poverená. Táto vláda má obmedzené kompetencie. Pokladám za neslýchané. Tak ona na zásadné výhrady, v útorok bude mimoriadna schôdza ohľadne tohto, podľa naozaj nezávislého, neprestitujúceho alebo juristutujúceho právnika, ústavného právnika Bujnáka, na základe precedensov ústavného súdu, na základe silných a tvrdých argumentov povedali, že vysoká miera pravdepodobnosti, že vláda, táto vláda nič také nemôže. Čo na to Edko Heger? Na to Edko Heger, no však spýtame sa nejakých právnikov ústavných. No ak sa spýtajú Gibu, alebo ak sa spýtajú Kubinu, tak to je úplne žano. A hlavne je to absolútne, ale že absolútne irrelevantné. Akože partner Lipšicovej kancelárie právnickej, ak jeho sa spýtajú, to je aká objektivita. Ale o to nejde. Každý z ústavných právnikov môže mať právny názor, viac alebo menej kompetentný, viac alebo menej nestranný. V prípade tých, čo osloví táto vláda, bude totálne jednostranný. To budú ale že brutálni juristuti. Tí sú nepodstatní. Jediná šanca je, že nech teda jediný, kto je oprávnený k tomu dať stanovisko, je ústavný súd. A je psov povinnosťou sa na ústavný súd pri takejto veci obrátiť. Samozrejme, prezidentka Čaputová, klasika, štrosí postoj, to znamená, neviem, či je to v mojich kompetenciách, pravdepodobne nie som ja oprávnená, aby som rozhodla, to sa musí, neviem čo, takže 30 poslancov môže dať podanie na ústavný súd, opozícia má, chvála Bohu, 55, možno aj viac. Samozrejme, prezidentka to môže dať. Neexistuje, aby toto, viete, to je tak, akože právnik povedal, že on si myslí, že je to tak. Ale jediný, kto má právo rozhodnúť o tom, či sa stala vina a nevina, či je to súladné alebo nie je to súladné, má ústavný súd. Tak ako, že právnik nedáva rozsudok, dáva ho sudca. Tak nemôže nejaký extrémne vriťolezný, rektálny, alpinistický ústavný právnik dať rozhodnutie. To je jeho názor, nič viac. Jeho zväčša totálne nekvalifikovaný a totálne jednostranný názor. To je úplne že o ničom. Takže teda dúfam, že následkom tej útorkovej schôdze mimoriadnej bude aj podanie na ústavný súd. Keď to neurobí prezidentka, musia to robiť opoziční poslanci. Poďme ďalej. Ja ešte, no, také tie pikošky, že keď chceli, že ono je to také, že z tých, ja neviem, 12 či 15, či koľko to 20 migov, že možno 7-8 sa postavia, hej, čiže to také nejaké náhradné diely, ale dobré, však to už ako Jarko Naď, keď on začne zo seba robiť ústavného právnika, tak je mi to násmiech, ale však čo už s týmito ľuďmi. Poďme teraz k ďalším záležitostiam. Edko hľadá prístav. Edko nechce robiť predajcu vodky. Edko ho nikto nechce. To bolo niečo neskutočné. Išiel za Majerský, Majerský podal dvojka. Išiel sa vrátiť za Igorom. Igor povedal, to je pyšná KDH.
To je nedostatočná vec. Ty si hviezda, ty najneschopnejší, najslabší premiér v dejinách Slovenska, si zaslúžiš viac. No, akože, on sa vlastne ide pýtať, čo si má o tom myslieť. To je taká úbohosť. Edko by najradšej bol, samozrejme, asi v Oľano, lebo tých 7 pre mňa nenormálnych ľudí, percent ľudí, ktorí ešte ho volia, teda Oľano, by mu zaručilo nejaké miesto. Ale Igor rozhodol, že ty budeš robiť piatu kolónu niekde inde. No teraz, s kým sa už tak oni môže stretnúť alebo spojiť? Tak vlastná strana, na to treba 10 000 podpisov. Pri kolosálnej neschopnosti tej partie, ktorá je okolo neho, to sa takmer nedá. Ísť s Dzurindom je veľký problém. Tam sú také podmienky, že Rado Baťa hovorí, musel by sa zásadne a striktne dištancovať od Matoviča, čo on asi nie je schopný. No a potom sú také, že strany, ktoré sa ponúkajú. Jedna je Zmena zdola a tam je v dvoch rovinách. Jednak má akože vykričaného, usvedčeného eštebáka, ktorý sám dobrovoľne s plným vedomím si dôsledkov a bez akéhokoľvek donútenia podpísal viazací akt a podpísal záväzok, že bude donášať na svojich najlepších kamarátov. A ktorý potom dával tie báchorky, že on vlastne bol hrdina, super, superman, že on chcel zničiť a zlikvidovať a oklamať EŠTB. No úplne, že trapnosť. Čiže Zmena zdola, nehovoriac o tom, že ukázalo sa, že tie strany, ak tam dajú, tak oni ten svoj plankton, čo majú, oni majú akože obrovské ambície. Že, no však dobre, dáme stranu, ale v prvej desiatke 5 našich ľudí, hej. Takže úplne, že taká absurdná a teda mega osobnosť, ako je Zajačík napríklad, že to, keby on nebol, tak koniec, že toto by mala byť cena, no úplne, že nepriateľné. To isté za ľudí. Veronička sa ponúka, kde sa dá, nikto ju nechce. A tiež by Edkovi dala svoju stranu, neviem čo všetko by ešte dala, ale nikto ju nechce. Hlavne, akože tam by naozaj, že možno z prvej desiatky 7 ľudí chcela svojich, to je úplne, že absurdné, absurdné. On je veľký problém. Ďalšia figurka sa tu ukázala, že taký, že mistrík. Vyšiel zo záhrobia človek, ktorý vždy, keď bol v politike, tak fatálne zlyhal. Fatálne. Tak teraz zrazu chce znova pokračovať. No, takže sila. Sám povedal v jednom interviu v denníku N, že sa absolútne nehodí na politika, čo absolútne podpisujem. Jediná vec, ktorú urobil, že rok pred voľbami oblepil billboardy svojím menom a potom zistil, že je prkenný, neschopný povedať súvislú vetu, že je v podstate niečo podobné ako Kiska, len v troška mladšom a troška sofistikovanejšom podaní, pretože on možno mal nejaké výsledky vo vede na rozdiel od Kisku, ten iba v úžarníctve, ale to na to nestačí. Takže on sa vracia, Drak sa vracia. Už sa smejem, je ale možné, že nejakí marketéri chcú dať s Edkom Hegerom spolu a s Jarkom Naďom a s podobnými sympaťákmi. Čo už. Výsledok. Hegera nikto nechce. Heger má paniku z toho, že skončil. Heger je vykopnutý z Oľano, kde Igor mu povedal, ty pôjdeš a urobíš piatu kolónu pre mňa. A keď nie, tak ťa vyfliaskam. A to je tvoja jediná šanca, ako prežiť. Ty mu budeš do bezvedomia slúžiť, ty budeš erodovať liberálov, progresivistov. Ty budeš vlastne taký, že akože taký, že dobrý katolík, taký, čo chodí vždy s duhovou vlajkou, keď im dajú do ruky, tak vždy pôjde. Ty si na to ideálny. Ty si v podstate taký trúľok, ktorý nedokáže nič iné, iba plniť príkazy. Čo už. No, a teraz poďme ešte k jednej veci. Alebo k dvom veciam. Takže obedy zadarmo. Môže existovať väčší politický gíč ako toto? Takže keď bol v koalícii Sulík, tak toto zrušili, lebo rozpočtová zodpovednosť, lebo daňový bonus, lebo ono, tamto ono. Dneska presne ten istý princíp sa znova zavádza. A teraz je to na pomoc deťom. Vecne s tým nemám problém, je to v poriadku, ale je to strašný gíč, že Smerodina, ktoré
osobne Krajniak to zlikvidoval, tak teraz jeho poslankyňa Krištúfková to zasedala. Je to krajná a trapná úbohosť. Je to totálna úražka voličov, ich súdnosti, ich príčetnosti. Je to neskutočná hanba. No, ale však čo sa dá už rátať? Strašne ma pobavili argumenty, že prečo je to teraz iné, ako keď to robil Pellegrini a Fico. Takže Matovič povedal, no my dávame teraz tie obedy, ale je to rozpočtové zodpovedné. Keď to dával Fico, bolo to rozpočtovo nezodpovedné. Rozumej, urobilo to väčšie zadlženie, neviem čo všetko. Tak povedzme si základné fakty. Keď to dával Pellegrini s Ficom, zadlženosť, alebo teda deficit rozpočtu bol 1% HDP. Vtedy to bolo rozpočtovo nezodpovedné. Dnes je 6%, 6-krát taký deficit. A teraz už to je rozpočtovo zodpovedné. To je neslýchané. Absolútne neslýchané. Tento človek nemá kúska slušnosti, akože vôbec, akože, že sa nehámbi toto povedať. Dobre. Druhá vec. Má sa to kompenzovať odvodmi z bank a z nejakých akože licencovaných subjektov, ktoré majú vraj zaručený zisk. Tiež vecne nemám problém. Ale povedzme si taký akože neskutočný gič, ktorý ide, a to sa mi chce až grcať na tom, keď sa zrušil ten strašne kritizovaný, podli neviem aký, katastrofický odvod bankový, tak Edko Heger podpísal, alebo vláda podpísala vtedy memorandum o porozumení s bankami, že nikdy a za žiadnych okolností pri tejto vláde nebudú zavádzať nejaké osobitné dane alebo osobitné dodanenie a tak ďalej, že skrátka žiadne sektorové dane nebudú. Teraz nasrali si do huby, idú to zavádzať. Hovorím, vôbec mi to nevadí, ale akože o tom gíči. A teraz občan Vetrák, bože, to je taký juristút. Toto tu, keď niekedy by chcelo, nedaj Boh, ísť na ústavného súdca, tak treba mu to otrepať o hlavu, lebo to už prekonal všetky akože hranice. Jeho argument. No však v poriadku, ja viem, že to vláda zaviazala do dobrovoľne s plným vedomím si dôsledkov a bez akéhokoľvek donútenia. Ale to nejednúši vláda, to ruší parlament. Tak strašný gíč, pane Bože, toto je, komu to chce robiť? Je možné, aby niekto použil tak strašne stupidnú výhovorku? Však vláda je priamo závislá od parlamentu. Na základe parlamentnej väčšiny sa kreuje vláda. Parlament a koalícia je priamo zviazaná. Čo si on myslí, že sú všetci lobotomici? Dobre, keď klame banky, je mi to jedno. Oni sa urobia hanbu, ale že niekto do svojej podlej, špinavej, lživej papule zoberie niečo tak trapné, jemu sa, on sa nehanbí pozrieť sa vôbec do zrkadla. On sa nehanbí chodiť medzi ľudí, on takúto trapnosť povie. Ja už naozaj neviem, akože kde ešte toto môže klesnúť. To je niečo tak príšerné, to je niečo tak stupidné. Tí ľudia nemajú milimeter hanby. Úplne, že milimeter. Dobre, no, čo už, akože fakt, s týmito ľuďmi sa nedá. Poďme ešte o ďalšiu vec. Nedele. Keď som niekedy hovoril, že títo tzv. Prolajféry, Záborská, väčšina to poslankyňa, ona a pyramídy sú väčšiné, že vždy robia niečo tak, aby to ani náhodou nemohlo prejsť, tak voľné nedele sú presne, ale že presne tento dôkaz. Oni prišli zákonom o voľných nedeliach a vedia, že bez smerákov, bez ľavicových ľudí, ktorí spočúvajú na argument, že deti majú byť s matkami, lebo však väčšina ľudí v obchode sú ženy, a že teda ako v podstate boli aj tie 3,5 dní, to bol viac menej smerácky návrh, teda tie štátne sviatky, Vianoce, Veľká noc, prvý a druhý sviatok vianočný a tak ďalej.
že oni sú k tomu zvolní, ale zároveň, a potom vlastne prešiel ešte ten, že štátne sviatky, že vtedy budú zavreté. To bolo akože rozšírenie. A oni dajú do zákona, kde chcú dať voľné nedele, s výnimkou štátnych sviatkov, a práve že 1. maj, 8. maj, 29. august, 1. september. Presne to, čo nikdy a za žiadnych okolností nemôžu podporiť smeráci. Čiže zjavne dali návrh zákona tak, aby ani len náhodou nemohol prejsť. To je, ja na to nemám. A niekto im verí. Niekto im verí, že im ide o nedeľu. Oni urobili ten zákon presne tak, aby to nemohlo prejsť. Samozrejme, teraz je to urobené tak, že sa to teda bude vrácať naspäť na prepracovanie. Ak vyhodia tieto veci, ak teda aj štátne sviatky sekulárneho charakteru budú tam dané, lebo 15. september a tie cirkev neostávajú, hej, len sekulárne sú zakázané, tak možno to prejde. Ja naozaj nemám na túto falošnosť slov. Ako to mohli urobiť, prečo to urobili, naozaj si myslím, že sú ľudia úplne sprostí. Nedokážem to pochopiť. Píšte mi, Záborská je taká, to je niečo tak falošné, to je niečo tak príšerné, to je niečo tak absurdné, že na to naozaj nemám slov. Kto ešte jej môže veriť? Povedzte mi kto. No a poďme ešte k poslednej veci. Takže zákon o voľbách. Dobre, znova naskočilo to známe memorandum, respektíve tá anketa, a že teda 10% veci, akože ľudia, ktorí prídu k voľbám, budú mať zľavy, také, onaké, neviem čo všetko. Samozrejme je už termín volieb, je to volebná korupcia. Toto sú pre mňa v zásade detaily, ale prekvapivo poviem jednu vec, ktorú celkom beriem. Samozrejme, asi to neprejde, ak neprejde zákon, tak to neprejde. Mimochodom sú také veľmi vtipné veci, že Boris Kolár povedal, no ale ja s tým nesúhlasím, ale mali to volebnom programe, však v poriadku, dokonca v programu vyhlásenej vlády, tak som zvedavý, či to prejde. Ako jemne povedané, ak by niekto mal 10% zľavu na správne poplatky za to, že bol pri voľbách, tak ako viem to prežiť. Paradoxne dobrú vec povedal, teda polovicu dobrej veci povedal Sulík, že v poriadku, nech sú vždycky voľby v piatok a nech je to voľný deň. Druhá vec z tej vety, že a budeme to kompenzovať podnikateľom tým, že zrušíme 1. september, je absurdná, zvlčila, hlúpa, primitívna neschopnosť akože pochopiť symboly, že deň ústavy je deň ústavy, ale tam aspoň vidno, že aký to je, že nevlastenecký človek, to je jedno. Absurdné. Čo je jediná vec hodná podpory v tom zákone, je zníženie kvóra na prekružkovanie sa na 1%. Ja som dlhodobo a systematicky bol za to, aby bolo absolútna váha preferenčných hlasov, ale keď je 1%, s tým nemám problém, to je skoro to isté. Ak naozaj niekto nedá ani 1% hlasov pre stranu, tak potom si aj nezaslúži byť. 3% pri veľkých stranách je problém. 1% bolo fajn. A naozaj niektoré, doslova poviem, politické parazity s 200, 300, 400 preferenčnými hlasmi, ktorí sú roky v parlamente a nikto ich nevie, nikto ich nepočuje, všelijakí halákovia a podobní, ktorí nie sú až tak nekonečne tupí a sprostí ako napríklad Tabak alebo Pročko. Na druhej strane, oni sú len tiché parazity, tak títo ľudia by naozaj nemali čo v politike byť. A keby bolo 1%, tak tí troška normálnejší, troška aktívnejší by ich prekružkovali. Takže toto ja naozaj, napriek tomu, že to je tuším pozmeňovák Oľano, občas sa stane, že sa mi to zdá rozumné. A v tom prípade naozaj tie osobnosti mali väčšiu šancu a v podstate by až taký princíp pri regionálne nemusel byť. Lebo ak je nejaký výrazný človek, hoď aj v regióne, tak to 1% musí mať pre tú stranu. To by mal získať. Ľudia, ktorí majú zlomky percenta, tak si naozaj nezaslúžia byť politici. Dobre, toľko k tomu, čo sa udialo tento týždeň. Ešte raz vás veľmi prosím, ak si myslíte, možno, že dneska ten týždeň nebol až taký silný, ale však budúci,
Útorok sa ukáže, čo nové v tej rozprave. Dávajte do vyhľadávača, linkujte, dávajte si odber, to je veľmi dôležité. A teraz teda to, ako som slúbil, krátky dovetok k projektu Zurinda, kniha Zurinda. Stále asi 230 objednávok prišlo, ešte nejakých 120 a naozaj do toho ideme, ale ja verím, že to nebude problém. Možno mi napíšte, mám trošiš takú dilemu, že či vždycky nakoniec veveček dať nejaký krátky úvod do kapitoly alebo prerozprávať, o čom bola tá jedna časť, aby si ľudia, povedzme, to objednávali. Alebo robiť špeciály, ale mimo nedele tá sledovanosť je ešte podstatne nižšia. Takže či to dať ako appendix, ako dodatok každým vevečkám, alebo chcete samostatné články, respektíve relácie k tomu. Sedeli sme z tých troch strán kaos, sme museli selektovať, lebo naozaj nemáme šancu písať trojročnú prácu, mega monografiu s 1700 stranami, kde budú všetky jeho zločiny, ale aspoň tie najpodstatnejšie. Našli sme si s rešeršérkou, s autorom Ľudom Števkom, sme si to všetko prešli a verím, že z toho vznikne veľmi hodnotná kniha, ktorá poukáže na to, že Zurinda nemá milimeter sebareflexie, že tí ľudia, ktorí na ňo zabudli už alebo ho nepamätajú, lebo sú mladí, aby vedeli, čo to za oblúda, čo to za amorálny, cynický podliak sa vžgriape naspäť do politiky. A áno, on by urobil svoju úlohu len a len vtedy, ak by to urobil ako Budaj, že išiel proti pani Magde a zroždil hlasy a vyhral vtedy vtáčnik. Takže keby on získal do 4,5, do 4,9 a tým pádom by poslal do mimoparlamentného inferna aj Sulíka a že by zásadne oslabil aj progresívcov, vtedy by to malo zmysel. Pre mňa vysnená, ideálna, dokonalá vec je, keď bude 4,5% Heger, 4,5% Modrá koalícia, 4,7% Saska, 4,8 alebo 4,9 KDH. Progresívci sa pod 4, pod 5 už asi nebudú dať, ale v poriadku, keď budú mať 6, tak sa s tým dá žiť. Nekonečná sebastrednosť, narcisizmus týchto ľudí môže byť aj prospešný. No uvidíme, ako to bude, ale na to, aby neboli 5+, je aj táto kniha. A ja riskujem, že bude možno mať iba 3,5 a že možno neodslabí, ale radšej ako keby mal 5,1. Takže preto treba toto všetko urobiť. Dolu v popiske budete mať mailovú adresu, kde si to môžete objednať. Takže zurinda.kniha@gmail.com. Píšte svoju ochotu objednať si takúto knihu. Keď budem mať bližšie informácie, odpíšem vám presne veci, akože číslo účtu, termín, s tým, že treba rátať s tým, že to bude niekedy v máji. No a priebežne to budeme dávať. Možno už od budúceho štvrtka, teda ako seriál. Zatiaľ nejakých 12 častí je pripravených. Dobre priatelia, toľko k dnešnému týždňu. Som zvedavý, čo si o tom myslíte. Píšte, lajkujte, zdieľajte, dávajte si odber. Ešte raz vás, ja som to aj predtým povedal, ale že veľmi ma teší, že sme sa dostali nad 60 000. Ono to pomaličky stále rastie. Je to dôležité aj, aby ste dostali. Vy, mnohí z vás mi písali možno až tak okolo polovice až 2/3, že aj keď majú odber, že im to chodí niekedy štvrtok, niekedy útorok. Takže zistite, či je aktívny odber. Ešte jednu vec, som sa rozprával s nejakými ľuďmi, že ak máte aj odber, ale nepočúvate to pravidelne, tak po nejakom čase sa to nejaký algoritmus vyhodnotí ako neaktívny odber a vám to automaticky zruší alebo nefunguje. Čiže ak to naozaj každú nedeľu nepozeráte, tak aspoň na chvíľku si to pustíte, keď aj vám ono, ale aby tam bolo, že teda ten odber je aktívny. Dúfam, že zvuk je dobrý. Točíme to na záložnom foťaku. Klopak signalizuje, že ide, takže hlas by mal byť dobrý. Aj toto mi napíšte, že teda či je to v pohode. No a pripravujem nejaké ďalšie veci. Minimálne možno až 3 podcasty budú budúci týždeň, čiže nejaké zvukové debatky.
ešte sa to samozrejme doladí, že s kým a ako. Nechcem byť veľmi dlhý, tak aspoň takéto základné veci. Takže prosím vás, ďakujem za podporu, dávajte do vyhľadávače, robte všetko, aby sa von der Leyenovej program na potretie hoaxerov, medzi ktorých ja nepatrím, ale som sa tam nejak dostal, aby jednoducho klapol na prázdno. Zdieľajte, dávajte si odber, posielajte ďalším ľuďom, dávajte do vyhľadávača. Ďakujem, dovidenia, do počutia.